Predstavujeme vám Gymnázium Andreja Vrábla. Školu s viac ako 200-ročnou tradíciou, ktorá sa stala v prepojení na generácie svojich absolventov pevnou súčasťou mesta Levice. Patrí medzi 10 najlepších gymnázií na Slovensku a v Nitrianskom kraji predstavuje absolútnu elitu. Priestory našej školy to nie sú len samostatné triedy, ale aj moderná telocvičňa s komfortnými šatňami, odborné učebne, jedáleň, príjemný bufet, mini kaviarnička, chodby s oddychovými zónami, školská knižnica či altánky, outdoorové priestory určené pre vyučovacie hodiny alebo oddych. Vám, ktorých doménou sú predovšetkým jazyky, predstavujeme hodiny slovenského jazyka a literatúry. Cudzie jazyky zastupujú na GAVE anglický, nemecký a ruský jazyk. Na hodinách matematiky, fyziky, chémie, biológie a geografie získate vedomosti, ktoré vám pomôžu rozvíjať potenciál v oblastiach, ktoré vás zaujímajú. Spoločenskovedné predmety na GAVE poskytujú priestor pre ďalšie vzdelávanie a rast v predmetoch dejepis, občianska náuka, umenie a kultúra, etika a ekonomika. Vyučovacie hodiny telesnej výchovy rozvíjajú pohybovú výkonnosť a formujú vzťah k športu. Ich neodmysliteľnou súčasťou je lyžiarsky výcvik, plavecký výcvik, kurz ochrany života a zdravia a celý rad športových súťaží a turnajov. Medzi naše vlajkové lode patrí medzinárodný projekt Erasmus, ktorý umožňuje žiakom spolupracovať s rovesníkmi z partnerských škôl z krajín Európskej únie, rozvíjať svoje jazykové zručnosti, vymieňať si názory a skúsenosti. Výnimočným programom je DOFE, ktorý reprezentuje medzinárodnú cenu Vojvodu z Edinburgu. Zaujímavým projektom je aj Akadémia veľkých diel, čo je program zameraný na rozvoj čítania s porozumením, kritického myslenia a rozvoj osobnosti. Naše gymnázium sa môže pochváliť aj školskou televíziou, ktorá celoročne pripravuje zaujímavé vstupy zo školských akcií a produkuje vlastné programy. GAU reprezentuje tiež školský časopis Preklepy, ktorý mapuje dianie na škole a súčasne poskytuje študentom priestor na prezentáciu svojich názorov, postojov, ale aj talentov a úspechov. Na Gymnáziu Andreja Vrábla už dlhoročne pôsobí Žiacka školská rada, ktorá organizuje so študentmi a pre študentov zaujímavé aktivity, akcie a podujatia, ktoré sa tešia veľkej obľúbe a sú príkladom úspešnej a zmysluplnej spolupráce školy a študentov. Či sa to Gymnáziu Andreja Vrábla v Leviciach aj v skutočnosti darí, o tom najlepšie vypovedajú nasledujúce vyjadrenie jeho absolventov. Gymnáziu Andreja Vrábla je škola, ktorej pulzuje každodenný život so všetkými výzvami, úspechmi i prekážkami. Určite však platí, že je to škola, ktorej patrí označenie jedinečná a autentická. Príďte študovať na GAU.
Som presvedčený, že svoje rozhodnutie neolutujete. Tešíme sa na vás.